Dobrý deň, vítajte u nového videa. Ideme si zahrať hru Belt a Bows for Treasure. Tam stávame lode, aby sme sa dostali ďalej. Super, bielý tým. Rovno si tu spomnem moje load, aby ste videli, čo smiešne som urobil. To je sedadlo. Zavriem si dvere. Ne, mňa to točilo. Chcete niečo vidieť? Tam červený. To je raketa. Týpek normálne, ktorého som omylom prijal do týmu, mal takúto raketu, ale nezložitú a fungovala a dolietla až nakoniec. A ja nechápem ako. Takže kam sa dostaneme s touto raketou? Hodiny. Ten balón ako odlieta, už je preč. To mňa odletí, ja balóniky. Celý vrch mi odletel. Toto je stavané z čierneho dreva. Teraz tu máme rybky. Bowlingová časť. Ne, som dead. Tie veľké gule. To neprežijem, tie veľké gule. To jedna sa rovno vrhla na mňa. To sa glitchla. A prečo sa nehýbe? Ne, dostali sme sa do bowlingovej časti. Čo keď si urobím krabicu zo zlata? Zlato je silný matroš. Mám ho dosť. Ja daj mi pokoj. To bude 27 zlata. Mám 28. Sedačku. Ok, moc toho zlata fakt nemá. Škoda ďal. Hej, tak zlatá krabica, hádajte čo. Urobím túto krabicu neviditeľnú. Ja som zabudol tomu dať ešte tú vec. Čiže ja tu v lietajúcom sede idem. Časť
Šutre. Časť hodiny. Tam týpeček chodí s jetpackom. A neviem, kde zmizol. Časť rybky. Ďakujem, že sa mi vyhýbaš, rybka. A padol som už. Tak to je krabica len. Bowling. Ne, to mis nebude. Toto tiež mis nebude. Tu je tých bowlingových gúľ. A prečo ide sem? Co sa glitchujú? Ne. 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 Dostal som sa až k retro. Teraz vám ukážem spôsob, ako lietať. Postavte si toto a budete potrebovať lepidlo, ktoré si... Aby ste ho získali, musíte dokončiť quest Nájdi ma. A túto vec na tom komentovať to nebudem, ako čo to vyzerá. 3-krát to dostanete za 45 goldov v shope. Skočíte na túto časť, na túto tyčku a zastávate sa tam lepidlom. Lančnete, pôjdete a môžete lietať. Taký jednoduchý trik. Len keď je niekde, kde je diamant, tak cez ten diamant sa ťažko dostáva. Alebo dlho. On má fakt nízke toto. OK, tak som skončil tu znova. A ďalšie, čo vám ukážem, ako dostať ban. A ďalšia možnosť, ako dostať ban na Robloxu, je postaviť toto znova. Počkajte, musím sa tam dostať. Nie. Ideme to zavadzať toto. Ok, zastávať sa tam, dáte šrobovák select all a dáte transparencia 100%. Wow, a takto môžete dostať ban na Robloxu za hejkovanie. Ale robím si srandu a ja ban nechcem. A môžete to tak. Na 70 je to celkom cool. Budem to mať diamantové. Normálne diamantový slíz. Tak to vyzerá presne. Áno, lunch. Ok, tak pokus číslo 2. A čím budete viacej v strede, tým bude ovládanie lepšie. Ja som celkom mimo stredu, takže ovládanie je celkom na nič. Vidíte, tak to môžete dokončiť celú hru. Práve predo mnou. Počkajte. Tuto je jedna minihra. Ale tak to môžete dolietnúť až... Tak môžete dolietnúť až... OK.
To je takáto minihra s zelenou kockou z ending hry. A ty čo blbneš? Zomrel som. A môžete si skúsiť túto časť. Je to v levelu ponožka. Ja nemám žiadny quest zapnutý, to mám len isolation mod, by vás ľudia neotravovali. Kódiky neviem žiadne. Ok, ako posledné si tu dáme raketku do vesmíru. Dá sa. Už som vám tak ďalej ukázal. Jo, dajte mi sekundu. Ukážem vám, koľko mám týchto čestiek. 16 týchto červených, 16 týchto diamantových a 5 týchto fialových. Normálne, keď budete hrať PvPčko, tak skúsim ma vylútiť. Ej, ale ja to nikom na svoju loď nestaval. Som to stihol počas toho, ako som... Ne. Lepidlo, lepidlo. Prečo tu není blok, blok. Nabarví ho na čierno, na čierno. Aktivovať torpédu. OK, ahojte a dovidenia. Toto je koniec videa.